Začína nám to postupne odsýpať a ja s veľkou radosťou oznamujem, že dnes otvárame záchytné parkovisko v obci Ivanka pri Dunaji. Nachádza sa na miestnej železničnej stanici, má celkovo 158 parkovacích miest pre osobné autá a krásny zastrešený prístrešok a stojan pre 80 bicyklov. Je to súčasť koncepcie Park and Ride, kde obyvatelia obce alebo blízkych obcí prídu, zaparkujú, ráno nastúpia na vlak, dostanú sa do centra Bratislavy prakticky za 10 minút. Teším sa z toho, myslím si, že je to taká drobná kvapka a malý príspevok k celkovému a postupnému zlepšovaniu dopravy v bratislavskom kraji. Berme to tak, že možno 158 ľudí navyše bude to kultivovaným spôsobom parkovať počas celého dňa a o to menej aut bude potom na prijazdovej ceste Seneckej smerom do Bratislavy. Zatiaľ celkové náklady investičného charakteru je vo výške 1,7 milióna, kde vlastne zhruba cez 300 tisíc je zo štátneho rozpočtu, zvyšok je vlastne financované z európskych zdrojov. Ďalej parkovisko je osvetlené vonkajším osvetlením. Čo je tu veľmi zaujímavé, je práve ten prístrešok pre bicykle, má kapacitu 80 miest. Je tam vlastne mechanizmus, ktorý teda uľahčuje aj nakladanie do tej hornej polohy bicyklov, či vlastne je tam sklbené také ramienko, takže myslím, že aj starší ľudia dokážu vlastne tie bicykle do tej hornej polohy dať. Vypracovali sme tzv. Plán udržateľnej mobility, je to plán rozvoja dopravy a ten prihliada na všetky špecifika Bratislavského samosprávneho kraja. Ivanke ráno zhruba od 5. do nejakej 9. hodiny stojí počas pracovných dní 39 vlakov, takže táto ponuka, myslím, teraz je dostatočná. Tento typ financovania je v podstate už druhým projektom po Pezinku, avšak záchytné parkoviska sme počas našich 2,5 roka na župe už otvárali celkovo 5 a ešte pribudnú ďalšie, okrem iného aj v obci Košariska a takisto v obci Zohor. Na ministerstve dopravy chceme, aby do vlakov presadlo čím viac ľudí, pretože je to rýchlejšie, ekologickejšie a efektívnejšie.